Poďme ďalší win. Hádam. Hope so. A po piči je to proste ľudia hrajú ten matchmaking, to není jak 20 rokov na CS-ku, na LoLku a na týchto sračkách na Valorante. Tu proste zapnem hru a to sa nestiem ani vyšťať, ja už som normálne v hre, už meškám. Fajný tuning máme, jaj, doktora Blendra. Serus. Čo je ho... Ježiš, hokajík. Čo je hokajík? Čup, čup. Do koho išiel? Nejaký kokotko s lukom tu bude do mňa strieľať, nie? Čo ti zajebal? A kde sú? Či už to líbli? Joj. Nie, dobré. Jaj, ty kokot, čo tu je? Jaj! Neviem, či som na mojej pouči, či na ich pouke, ale nič. Čo, ale ty s tým hokajom to neskúšaj do mňa takéto petie. Lebo ti spravím veľké rýky pre cestu. No, Lunecik, vítaj, mňa doma. Počkaj, ty do koho ideš? Milzenská pičovina. Poď sem, ropa. No, dobre. Poď stredíš. Jaj, no. Proste žral ma, no me. Oflu som žral, da som pič. To čo je za kokotín do cigánsku, to domyslel. Ale, a to čo robí? Veď ona nič nerobí? To čo je za piču vyjebanú? Však to normálne je teammate za kokot toto. To ma radšej jebnite do gulagu. Toto je úplne piču. Normálne som to iba zase, ktorí vyjebali. Ale to nedá sa nič, to proste to je piči. Nerobiť nič. Sa pojebajem nič. Haha, lopky si dostal trošku. Poďte mene. Toto dementa vyjebaného, zajeb si do piče, lebo z toho všetko. Jaj! Tak tebe zajebal. Ešte tam ten skúry sú len tu pičovi. A veď mi pomôžte s ňou, dementí, Kriste, pane. Bože, Dream Team. Banda kokotov. Ale choď do piče, kokot vyjeba. Cigán. Tak. A do piče, ty kokot vyjebaný mesačný. Skapeš už, ty kurvo? Skapte do piče. Niekto. Nice, dvaj. Čo robím? Som nafetovaný? Vyrazím to. Vyrazíme, že? Jo, ale toto je fajn, mapa práve rovne. Ježiš, to bude paráda. To som piči už teraz. Damage je proste enormný. Nikoho netrafám. Joj!
ten piču smrad. Čo nás kurva žraločia pičená. Zaraz. Nemôžem čakať, ale to sa nedá. Ale to... To akože... Nebude to také ľahké, drahá. Ale tu zás nikto... Zás nikto. Ale kde sú? A to moji zomreli? No hej, nedá sa, lebo nedá sa až. Ale do piče zomri. Demen vypičený. Nezabijem healera, no to sa, nezabijem healera. Ja piče, dobre. Kámoško, máme vyfričí. No, aspoň všetci. Nedá sa. Prejebých trošku, nevadí no. Čo sa dá robiť? Nevadí no. No zase to proste dojebal, lebo sa mixol champion. Aj enemy, aj naši. To proste zase to dojebal tým. To je úplná pičeva. To hneď oprave aj s tým cross-platformom na rankedoch, lebo... To je ako živý let. Ako živý letík.